Wow! Jozvec. Si videl? One enemy remaining. Jesus. Jo. Chill out, little bro. Ty dám tak čo, Ready yet. Točili zbraň. Dal som mu 34 dolu. Potrebuješ close range s tým hrať. No, hej, tam bola možnosť. Nehovorím, že bola možnosť, ale... Hej, nehaj si to pre seba ešte raz, okej. Akože, fakt je to tvoje. Nepotrebujeme počúvať, akože je to tvoje. What's the fucking cats? Why is Valorant more toxic than fucking League? What is going on? 30 seconds left. It's fine. Dobre si normálnu zbraň. Kde je nejaká Čo zbraň? on má? On má? Ja mám On má. skúška. Šírku. Prenti. Neplenti, Paťo, však ale neplenti. Nechcem, aby ma pozerať. Vy mi japujete, keď neviem sám, čo robím. Please, shut up. No. Nesúdime. Nie, vôbec. Strašne som ťa vysúdil práve. Poďme na Ačku, zoberieme toto, ne? A cesto, na Ačku teraz. Poďme, push rýchlo, nebudú čakať. Čakali. Down A. Tuším, že nás čakal. Tiež si myslím. Nemôžeme si byť 100% neistí, ale... Last Zdá sa player mi, že- standing. Čo to je za mapu? Breeze. Akože stojené, vieš? Akože, breeze. Kde? Mal som dať nejaký fake laugh. Sorry, počkaj. Tak sa väčšinou smeješ, do. To som potom nejak actually, akože. Come on, hraješ 6 za pol. Máš čas, by... No, vpravo bol niečo. Nikto info? Ovečku som. We never surrender. We win this. Long. Ešte toto bolo free. Okej. Vidíš to v svojich kostiach? Som toho svojom tuku. Tak to potom bude free ozaj. Feels like we've been doing Poďme, this chlap, ideme 0D. Light. Teda poďme, Filip, ideme 0D. Fantázia Phoenix. Kámo, títo chalani si podľa mňa dávajú ten stream, aby si ich nemohol potom písať, aby si ich nemohol si nájsť v reálnom živote a začať im páliť dom alebo také niečo. Oh yes, it's getting to him as well. Krikli molotov do okna. Ja sa dobujem. Čo, Paťo? Úplne zle ťa aj počuť. What? Haló? Haló? Skús hlasnejšie hovoriť. Z tej tabulky zo spodu ťa aj počuť. Okej, dude. Čakal som, čo povieš, ale proste... Here we go. Mama, ja si mal drop v hlave, že proste tum. A nič. Aký no. Možno keby ste niekoho zabili aj vy. Ja som zabil seba. Ja som zabil jeden hlas v mojej hlave. Ale je tam iba ďalších 7, hej? Čo si normálny? 58. Knock him down. Tebe? One enemy remaining. John Kaba? What? Chlapci. That's a Nice. Čo sa tam stalo? Gets hurt. John Kamba sa zapol. Tak však nemusíme hrať Valorant, ak nechce ísť do Kievu, sa rozhodni. Pusti to však. Kámo, ešte raz to spravíš, že nejdeme. Si. Tak, kámo, už som bol na tom exit buttone. Už som straight up bol na... Fuck you. Počúvate fan rádio? Hovoril niečo niekto? Rytmus sa na Jojke chodí. Rytmus na Jojke? Cool. So Saifom. Rytmus s Saifom je wild kombinácia. Haló? No. Dovolajte sa do svojej schránky. Prosím, po zaznení signálu, prosím, zanechajte odkaz. Píp. Á, počúvaj ma, žebrák. Poď dole, donesol som ti pizzu. Ježiš, idem. Haló? ご飯お茶Do piči. くださ
Nedá sa s vami, fakt, ty kokot. Kus potrebujem cutscenu dokúkať a do piči japončinu tu odčúvam do toho, to je extrém toto, fakt. Ja som ti to troška spríjemnil. Hej, bohovský, po česky mi tam vyprávajú ty kokot nejaký rytieri, neviem čo, a do toho počúvam oné. Ikosaj, do piči. Poďme už hrať, nech to No, vypne tu nie si japončinu, hry, zabojovať. hre. Nie? A kde som, ty kokot? Debilko. Mám tam dojsť za tebou do tých poddunajských. Hneď ti jednu strikačku bleskom Gohan, do nohy. to si. Kto mi volá Ja, teraz? si kúpil? To piče. Nechaj to ísť z odkazovky. Oha. Kurva. Dobre, idem race, brb, musím niečo vybaviť. No shit. Shit. I smell Mňa takto pussy. rýchlo vybavil. I smell Môžem k pussy. tebe dojsť? Teraz som vo Valorante, určite nie. Nezvucová tajná fešanda, hej? Není až tak tajná. Máš no? Čo ja viem? Ale kúkni si jeho Facebook. Jeho Kámo. Facebook. Facebook. Dodáva statusy na Facebooku. Ako Kúkni je si jeho 30? informácie, že či tam má, že je vo vzťahu. Nie, nemá. Nie? Si OK? Ja som hovoril som, že to pozri. Čo ja viem? Čo máš? Ale je tam krásna fotka jeho. Ježiš, aký je zlatý, je chlapec. A že je z ďalekého východu, za Ukrajinou niekde. Zodíš. Jo. Nepovolali ho ešte? Čo iné? Sa volá? Tom tu. Ti volali z oného, že? Že ťa povolávajú. A tvoja sestra mi volala, že kedy prídem za ňou zas. Shit, oh shit. He strikes back. To je štandardná nazva, tam je iný. Oh shit. Volali tvoja mama. Čo vieš? No to je Raze ju jebeni jazvec, kam jebený jazec. Jebený jazvec. Musím otvoriť mi. No, otvor mi tvoj byt. Otvor, Jano. Som dead. Jazvec je dead. Z ready ultinou proste. Ale do piče! Choď mi do kokota s týmto, fakt. I not even fucking rage with me. At this point. Chceš to vyhrať do piče, ale ani raz proste nehráte okolo toho, že by som použil. Hlavne, že jak moc to chcete vyhrať. Ale nemám ani raditu ultinu, ty máš raditu ultinu, ty vyjebanec. Kámo, tento došiel zo stavby práve. To došiel potom, čo vyfajčil 20 balíkov cigariet naraz. A postavil niekomu múr. Ten bulldog je celku dobrý ináč. Pet, hej? No, to je pohode, povedom. Ti tam také koleno. Ty chudák, fakt. Ale Škoda. no, doľava, no viem. Vieš, Andrej, no musíš na nich namieriť, aby si to nevič. Koľkých ste zabili do toho? No Nie, to nie, sotva, ja som- kedy som zabil dvoch a dvaja žijú. Trust each other. To mi jeden z nás musí klamať. No ja tam nie som. Počkaj, kamba, počkaj, kamba. Ja som kokot. I have the spike. On to vysmúva. Death is cold, friend. My bad. Filip, prečo nemôžeme ísť na Valorant rankedy? No potom ja som bol 20. Fucking hell, není level 20 ani bože. Neviem, akože... Či by som chcel ísť takto, že... S Jolandom, ktorý... líže spod tabulky každú... Je to ťažké. Nebe olížem taký spod. OK, sure. When and where.